Po nástupe Bela IV. Na uhorský trón sa krajina ešte len spamätávala z predchádzajúcich kríz a nový panovník sa pustil do obnovy poriadku, ale čoskoro čelil nepriateľovi, akého Uhorsko ešte nezažilo. Z východu sa totiž valili hordy Tatárov, ozbrojených jazdcov z Ázie, ktorých príchod zmenil dejiny celej krajiny. Formálnou zámienkou na ich vpád bolo, že Belo IV. Poskytol útočisko Kumánom, kočovným kmeňom, ktoré Tatári považovali za svojich nepriateľov. Tatárske vojská pod vedením chána Batu preto v marci 1241 vtrhli do Uhorska. O mesiac neskôr, v apríli, sa odohrala tragická bitka pri rieke Slaná, kde ich vojsko rozdrvilo uhorskú armádu. Hoci boli uhorské sily početnejšie, chýbala im disciplína, organizácia a moderná taktika, ktorú Tatári dokonale ovládali. Kráľ sám sotva unikol smrti a zachránil sa až na dnešnom území Chorvátska. Po tejto porážke zostala krajina bez ochrany. Tatári prenikli aj na dnešné územie Slovenska, kde ničili a plienili všetko, čo im prišlo do cesty. Dediny vyhoreli, kostoly padli v troskách. Zachránili sa len tie miesta, ktoré mali kamenné hradby: Bratislava, Nitra, Komárno, Filakovo či Novohrad. V niektorých oblastiach si obyčajní ľudia vytvorili obranu sami. Ukryli sa do hôr alebo využili prírodné prekážky, aby sa Tatárom ubránili. Tatárske vojsko bolo výnimočné, mimoriadne rýchle, dobre organizované, disciplinované a takticky prefíkané. Ich útoky boli často klamlivé, najprv ustúpili, aby potom uštedrili nečakaný protiúder. Jazdectvo dokázalo prejsť dlhé vzdialenosti a dôsledne sa riadilo rozkazmi chána. Práve smrť veľkého chána Ogotaja v Ázii spôsobila, že chán Batu opustil Uhorsko. A tak krajinu zachránila vlastne náhoda. Zanechali však za sebou spúšť. Hlad, choroby a zničená úroda si vyžiadali ešte viac životov ako samotný vpád. V mnohých častiach krajiny zahynula takmer polovica obyvateľstva. Celé oblasti zostali prázdne a pusté. Belo IV. Si uvedomil, že ak chce krajinu postaviť späť na nohy, musí ju vystavať inak. Vydal povolenie šľachte, aby si na svojich územiach stavala kamenné hrady. Tak vznikli nové hradné pánstvá, čo však zároveň znamenalo, že kráľ prichádzal o časť svojej pôdy a moci v prospech šľachty. Ďalším krokom bola kolonizácia. Kráľ aj šľachta pozývali na svoje majetky nových obyvateľov, najmä z nemeckých krajín. Títo osadníci boli skúsení remeselníci, obchodníci a baníci. Usadili sa najmä na Spíši a v stredoslovenskej Banskej oblasti, kde rozvíjali nové metódy ťažby rúd aj poľnohospodárstva. S ich príchodom sa rozšírila aj kultúra, vzdelanosť a nové technológie. Mnohé z týchto osád sa premenili na mestá. Kráľ im udeľoval privilégia. Právo na samosprávu, voľbu richtára, právo nakladať so svojím majetkom. Za tieto výsady však museli mestá odvádzať dane, čím sa posilňovali aj kráľovské príjmy. Tatársky vpád síce Uhorsko zničil, no z popola povstal silnejší štát. Kríza sa tak stala štartovacou čiarou pre novú kapitolu uhorských dejín.